Milí rodičia, dúfam, že vám vaše ratolesti už zaspínkali, preto si správte pohodlie, mamička šup do postielky k oteckovi, tak, a teraz vám rozpoviem, ako to všetko v skutočnosti bolo. Kde bolo, tam bolo, ale to napokon z rozprávania poznáte. Bola jedna krajina, v tej krajine dolina, v tej doline 7 fabrík so 77 dymiacimi komínmi a uprostred nich stál urastený, vkusne ošarpaný, vetrom ošľahaný panelák. Žili v ňom svorne ako jedna rodinka rozvadení a na seba rozzúrení nájomníci. Viedli doň zázračné dvere, ktoré nebolo treba otvárať, lebo sklá na nich boli už dávno rozbité, ani zatvárať, lebo to urobil sám Brano, ktorý ich zavrel deň po kolaudácii samo. Schodby viedlo trojo dverí. Jedny do práčovne, kde si obyvatelia prali medzi sebou špinavú bielizeň, manglovali sa a žehlili si tu medziľudské vzťahy. Druhé viedli do kráľovstva jedného z najdôležitejších obyvateľov domu, kuriča. Za týmito dverami bolo vždy teplúčko, nielen v lete, ale aj v zimných mesiacoch, čo už nemožno povedať o ostatných bytoch paneláka. Tretie dvere viedli do zázračného výťahu. Zázrakom totiž bolo, keď premával. Bol bohato zdobený ornamentami, rytinami rúk a nôh rôznych majstrov. V nižších polohách sa o jeho výzdobu poctivo starali detváky, vo vyšších polohách im pomáhali ich svetlé vzory, dospelí. Keďže výťah premával, len keď mal dobrú náladu, a väčšinou ju nemal, obyvatelia, aby sa dostali do svojich priestranne riešených komnátočiek a komnátôčok, používali úzke, tmavé, kde tu chýbajúce schody a poslednú senzáciu svetovej techniky, vlastné nohy. Použijme ich teda aj my a pozrime sa do tohto pôrobetónového kráľovstva. Na prvom poschodí nebývala žiadna baba Jaga, ale stará Jagavá, domovníčka s večernou maturitou, ktorú všetci pre jej pôvab, láskavosť a melodicko-piskľavý hlas nazývali Jaga. No nie preto, že by sa podlahy domu jagali čistotou, ale pre jej jagavé oči, ktoré sa vždy nad jej mrkvovo-červeným nosom zjavili v pootvorených dverách, keď niekto šiel okolo. Najviac ju miloval jej sused Fero Valihora, špeditér nábytkárskych závodov. Tento mocný dobrák vnucoval svoju nezištnú pomoc všetkým, čo si zariadovali byty. Bol to taký na slovo vzatý odborník, že medzi ním a Lomidrevom nebol takmer žiadny rozdiel. Iba že Lomidrevo polámal menej stromov ako Valihora nábytku. O poschodie vyššie býval Karol Princ, 55-ročný operetný tenor. Chodil vyobliekaný ako gróf z Luxemburgu. Večer čo večer sa po predstavení vracal šedivý a ráno vychádzal z domu ako čierny havran s ryšavým prelivom. Miesto vizitiek rozdával známym, ale najmä neznámym svoje fotografie. Jeho susedka, inžinierka Ružena Šípková, si namýšľala, že za ňou neustále poškuluje, ale krivdila mu. Bol to typický pracovný úraz operetného speváka, ktorý sa na javisku musí po celý život dívať jedným okom na partnerku a druhým, aby nevypadol z rytmu, škúliť na dirigenta. Spomínaná suseda Šípková z jeho večného vyspevovania a chytania vysokého C dostala ťažkú migrénu, stala sa neurotičkou a tým jednou z popredných slovenských fluktuantiek. Nechodila do práce a jej jediným snom bolo konečne sa prebudiť v nejakom inom byte. Vo dverách číslo 5 na treťom poschodí väčšmi nebýval ako býval zamestnanec Československej plavby Dunajskej, námorník Mišo Vlk. Chodil na zaoceánskych lodiach na trati Komárno, Gabčíkovo a späť. Domov sa vracal 2-3 krát do roka v rumovej nálade, široko rozkročený sa valil schodišťom ako morská vlna a zavíjal ako naozajstný vlk.
S celým kontrabandom alkoholov svetových značiek si to zamieril vždy k dverám, kde bývali štyri tanečnice z Jalty a tetovanou rukou hlásil svoj príchod. Otvorte mi kozy! Baletky sa tak prelakli, že začali vo vlastnom byte chodiť po špičkách. Vlk sa však nedal. No, sa nevykrúsajte! Otvárajte! Ich mamička, známy slovenský choreograf, tomu vždy spravila koniec. Pán sused, žiadam vás, aby ste nechali umelkyne na pokoji, lebo majú nočnú produkciu. Potrebujú spinkať a piť veľa mliečka. Na štvrtom poschodí býval v skromných podmienkach vzdelaný a inteligentný vynálezca Jan Hlúpy, ktorý bol taký múdry, že to jeho CSC liezlo všetkým obyvateľom na nervy a nemali ho v láske. O to viac však milovali jeho suseda, vedúceho samoobsluhy Jozefa Múdreho, ktorý bol hlúpy ani poleno, ale v čachroch machroch pod pultom bol doslova vynálezcom. Niekoľko jeho patentov ocenili aj pracovníci našich súdov. O poschodie vyššie bývala v jednej izbe vdova so škaredou dcérou a v druhej študentka s nevinným úsmevom popolušky, ktorej istý turista pravidelne nosieval zahraničné črievičky. Študentka platila nájomné v bonoch a chovala sa k chudinke závistlivej domácej ako macocha. Ich suseda, obávaného úradníka, ktorý vedel s paragrafmi narábať doslova ako sedemhlavý drak, išlo pri pohľade na jej nehanebne krásne a dlhé nohy roztrhnúť. Vôbec sa ho totiž nebála. Nemala čo stratiť. Na šiestom poschodí našiel svoj šťastný a útulný domov domový dôverník, ľudový kontrolór a dobrovoľný darca krvi, vysoký, urastený Jan Hraško. Svojej susedke, predavačke v Zelovoci, ktorá si nosila domov plné tašky zeleniny a ovocia, vždy s úsmevom kládol záľudné otázky. Kde ste dostali mandarinky? Veď na pulte ste ich nemali. Pán Hraško, zameďte si hrach pred svojim prahom! Vtipne mu vždy odvrkla. Na siedmom poschodí bolo sedem garzóniek. Bývali v nich siedmi ligoví basketbalisti. Boli to všetko inžinieri a teraz sa už siedmu sezónu pokúšali doplniť si svoje vzdelanie postgraduálnym štúdiom a získať konečne titul maturanta. Na ôsmom poschodí bývali traja pracovníci bytostavu. Jeden 2 metre vysoký, druhý 1 metrák ťažký a tretí, istý pán Bystrý, nosil na nose 20 dioptrií. Preto ich všetci prezývali dlhý, široký a bystrozraký. Oproti ním žila zlatovlasá výčapníčka, tajne milujúca o poschodie vyššie bývajúceho gynekológa doktora Kocúrika, ktorý ako málo kto z nás mužov vedel spojiť svojho koníčka so zamestnaním. Jeho tri susedy, staré panny Hilda, Tilda a Matilda, sa ho každé ráno o 12. hodine pri výťahu pýtali. Kam ide tak skoro, pán doktor, kam? Idem robiť svoje hobby. A kedy ma navštívite, dievčatka? Ešte dnes, pán doktor. Veď ste boli včera. Keď vy máte také zlaté ručičky. Na 10. poschodí v 8-izbovom byte býval sám, samučičký, záhadný pán Rybka. Mnohí mu pripisovali čarovnú moc. Nad ním bývala sporiadaná 39-členná rodina manželov Lakatošovcov. Otec bol známym hudobníkom, matka predávala digitálky pred Tuzexom a deti snežienky pred Priorom. Na 12. poschodí žili dvaja verní kamaráti Guláš a Mésároš, ktorí čo chytili do rúk, to pokazili. Asi preto sa im neustále hrnuli objednávky a keďže fuškárili po celý rok, v nápravno-výchovnom zariadení sa na nich tajne tešilo 12 mesiačikov.
úplne na samom vrchu nášho paneláčiska bývali Janko a Marienka so svojimi rodičmi, unaháňanou mamičkou a naivným oteckom. Jedného dňa sa vrátil usedený, upečiatkovaný a po väčšine korunou smrdiaci otecko z roboty domov. Ako vždy, aj dnes zjedol držkovú polievku od mamičky a zapil ju chutným bratislavským ležiakom, ktorý ho okamžite zvalil na gauč. Ako si tak omráčený leží, pribehli k nemu Janko a Marienka. Tátko, aké darčeky dostaneme pod vánočný stromček, ha? Otecko odložil noviny, prebral sa z ležiaka, ozelenil, odkašľal si a celý modrý nazrel do kalendára. Nebol to zázračný kalendár, ale celkom obyčajný za 2,50 a ten neklamal. Už iba jedna noc chýbala do Vianoc. I hneď sa vybral na povalu, lenže po stromčeku, ktorý si tam pred týždňom schoval pred svojimi zvedavými deťmi, ani chýru, ani slichu. Prehľadal všetky kúty, ale nikde nič. Už chcel odísť, keď sa spoza komína vynoril čierny kominár, ktorý fučal ako rušeň a severák do vedna. Čo tu hľadáš, priateľu, borovičku? Nie, jedličku, odvetil otecko, pričom mal na mysli smrečok, ktorý si horko ťažko vybojoval medzi rozličnými metlami na centrálnom trhovisku. Ha, tá už je za horami, za dolami. Vy ste mi ju ukradli. Ja? Mne stačí borovička a cítim sa ako jedlička. Otecko zúfalo začal navštevovať susedov. Zazvonil u Lakatošovcov, ktorí práve cvičili vianočné čardáše vo viedenských tóninách. Otvoril mu jeden z deziderov Lakatošovcov starších. Okamžite mi vráťte stromček, určite ho máte vy. No dovolte, susedko, ja o ničom neviem. Ja som muzikant. A pribuchol dvere. Otecko povedal pribuchnutým dverám prepáčte a začal rozmýšľať. Kde sa najviac kradne? A hneď zabúchal na dvere pracovníkov bytostavu. Susedia, stratil sa mi stromček. No a čo? Máme vám ho postaviť? Odbili ho dlhý, široký a bystrozrachý pracovníci bytostavu. O chvíľu už zúfalý otecko sedel u skúsenej domovníčky Jagavej, ktorá zacítiať svoju príležitosť vykríkla. Na ktorý chrapún to byl? Rozhodla sa okamžite zvolať domovú schôdzu. Bleskovo obehla všetkých nájomníkov a s bojovým Ľudé horí! Zbuntošila celý dom. O 5 minút sa všetci stretli v práčovni. Milí podnájemníci, milá mládež, rozhodla sem sa zvolať vás na mimorádne zhromaždenie. Nášmu spoluužívateľovi nejaký chrapún, s prepáčením, ukradel vánočný stromeček. Prvý a posledný raz sa vás ptám, kto to pil? Kto to pil? Schyľovalo sa k predvianočnej búrke. Fero Valihora pristúpil k Manglu a vyhlásil. Ak sa do 2 minút zlodej neprizná, zmanglujem vás tu všetkých. Operetný tenor zakvílil. Mňa z toho prosím vynechajte. Ja mám večer predstavenie. Mňam, mňam. Podľa mňa, zamiešala sa do toho predavačka zelovocu. To nebol nikto iný ako tí dvaja fuškári. Guláš a Mesároš, Guláš a Mesároš. A to nemala povedať. Guláš a Mesároš si vyhrnuli rukávy, priskočili k nej a začala sa ručná priateľská výmena názorov na tému Zlodej medzi nami. Spustila sa pravá predvianočná metelica. Lomidrevo držal v jednej ruke tenora, ktorému sa konečne podarilo dostať z hrdla vysoké C, babka Jagavá chytila zlatovlasú výčapníčku a poriadne ju v kúte prečesávala metlou, 3 staré panny Hilda, Tilda a Matilda hrízli a škriabali dlhého, širokého a bystrozrakého a basketbalisti začali hádzať tanečnice do koša na bielizeň, kým nebolo skóre 88-86. Všetci sa utíšili až vtedy, keď jeden z deziderov Lakatošovcov najstarších vytiahol z ľavého vrecka nohavíc pravú maďarskú britvu zo švédskej ocele a zamatovým hláskom prehovoril. Občania, vy nie ste ľudia, vy ste zver, že sa nehabíte. Nezabúdajte, že na dvere klopú Vánoce
A to sú svátky pokoja a míru, no? Tak musíte mať míru aj vy a nesmíte sa byť. To vám hovorím ja, Lakatoš Deži. Jak hovoril švaker môjho bratranca Erny, na svátky nesmím byť chrapú, ale v prvém rade človek, až po svátko chrapú. Žil som už v rôznych panelákoch, ale toto som ešte nezažil. A čo ste vy za ľudí? Varíte, pečete a bijete sa. Počas úprimných a veľmi živých slov Dezidera Lakatoša sa ticho vytratil z miestnosti Ján Hraško. Zamieril si to rovno na povalu. Ako si ju plížiac sa prítmým prezerá, zakopol o niečo živé a biele. Nie, nebol to havran, ale kominár, tentoraz biely, lebo sa vyváľal v roztrhaných vreciach cementu, ktorý si tam ukryli guláš a mesároš. Čo tu strašíš? Človek si už nemôže ani v robote pospať. Ak mi zaraz nepoviete, kam ste dali vianočný stromček, vymetiem s vami komunál. To hľadaš zbytočne. Ale keď tak veľmi po ňom túžiš, pozri sa do kotolne. Hraškovi nebolo viac treba, ale prenesme sa dolu. Po úprimnom prejave občana Lakatoša všetci vstúpili do seba, nelenili a rozbehli sa na všetky strany pôrobe toho nového kráľovstva. K smutnému oteckovi pristúpil pán Rybka. Pán sused, ľutujem, že sa musíme zoznámiť pri takejto nepríjemnej príležitosti, ale rád by som vám pomohol. Bez problémov vám zoženiem akýkoľvek stromček chcete. Od zlatej jedličky až po libanonský céder. Nebude to zadarmo, ale veď len raz do roka sú Vianoce a my ľudia si musíme pomáhať, nie? 200 ako pre vás a máte ho. Dojatý otecko mu odvetil. Ďakujem vám za ochotu, ale ja verím v ľudskú slušnosť. Istotne sa nájde. Postupne sa všetci vrátili do práčovne, ale po stromčeku ani stopy. V tom, kde sa vzal, tu sa vzal, v práčovni vám zrazu stál sám Hraško Ján. Občania, dedukujme. Pretože nik nevedel, čo to je, začal dedukovať Hraško. Poprvé, všetci chodíme do práce a nemáme čas kradnúť. Začervenal sa len guláš a mesároš. Podruhé, kto kradne, nemôže pracovať. Tu očervenil vedúci samoobsluhy a predavačka zeleniny. Po tretie, kradnúť môže iba ten, kto nepracuje. Tu sa začervenali skoro všetci. Kto teda prichádza do úvahy? Tu sa pozreli na seba a stalo sa niečo neuveriteľné. Akoby mávnutím čarovného prútika sa zrazu premenili na rozprávkové bytosti a začali na seba vrešťať, škrečať, sypieť, zavíjať, bliakať, mečať, ceriť zuby a z úst im šľahali plamene a boli by im šľahali až pod dnes, keby Hraško nebol povedal. Nehádajte sa. Poznám páchateľa. Stromček je v kotolni. Ich pohľady sa opreli na Valihoru zvaného Lomidrevo. Ten sa oprel o dvere kotolne a s rachotom ich vyvalil. Na to sa už konečne zobudil aj náš kurič a utrúsil cez zuby. V tom má svojich pečierných prstov kominár. No ja mu ukážem. Ale neukázal, pretože ho na hodinu prepustili. Celé Vianoce kúril Hraško a boli to prvé Vianoce, cez ktoré bolo v pôrobetónovom kráľovstve naozajstné teplo. Šťastný otecko sa všetkým poďakoval a pozval ich štedrovečernému stolu. Keď to povedal manželke, tá dvakrát omdlela a potom zrúkla. Ty nie si normálny. Na čo si ich volal? Veď nemáme kapra. V tom sa ozval Janko a Marienka. Kapra? Veď pán Rybka nám dá kaprov, koľko len chceme. Otecko zabehol k Rybkovi a ten hneď vedel, o čo ide. Pán krajíček, vy nemáte kapra? To je pre Rybku maličkosť. Otvoril kúpeľňu, v ktorej sa Vaňa prehýbala pod krásnymi stupavskými kaprami. Odkiaľ to vy všetko beriete, pán zlatý Rybka? A Rybka
významne žmurknúc oboma očami, odvetil. Konexie. Konexie, susedko. Otecko nechal u Rybku pol výplaty a keď už chcel odísť, zbadal jeho rozprávkovú izbu, ktorej boli naukladané ako v sklade bábiky, autíčka, lyže, kečup, hokejky, sánky, burské oriešky, olej, skrátka všetko to, čo po celý rok nemožno zohnať už ani pod pultom. A tak tam rád nechal celú výplatu a bol by nechal aj dve, keby ich mal. Preto mali Janko a Marienka najkrajšie Vianoce v živote. Večera bola štedrá, na stole sa metalo niekoľko narýchlo upražených kaprov, všetci si ukazovali darčeky. V kúte stál zlatý pán Rybka, ktorý sa usmieval, lebo splnil ich želania a nezostal nič dlžný ani sám sebe. Všetkých štedro oholil. Do najväčšej pohody prišiel kominár. Príjemné, šťastné a veselé vám želám. Všetci si s ním pripili, okrem Hraška, ktorý si hneď od začiatku začal poctivo plniť svoje kuričské povinnosti. V dome bolo teplúčko, útulne. Prskavky, ktoré vymyslel vynálezca zo štvrtého poschodia, popálili obrusy a koberce, sem tam do vianočnej noci lahodne treskol delobuch. To sa sused, pyrotechnik z vedľajšieho paneláka, rozhodol, že aj on prispeje ako každý rok do tichej vianočnej pohody. Potom šli Janko a Marienka spať, dospelí sa nahrnuli k obloku a srdce im zaplesalo. Pred ich očami sa rozprestrela poetická vianočná atmosféra. 77 komínov dymilo do oblohy. Z oblohy sa kydal krásny čierny popolček. Otvorili okná, nadýchali sa smogu a tvrdo, tvrdulienko zaspali. A pretože im ho ukradli, nezazvonil zvonec. A to je mojej rozprávky koniec.